generátor a to je už druhá časť. Ja som rád, že ste tu. Tentokrát to je iba na 3. level. Nie na 4. Lebo potom ide ten 4. level, čo natočím tú 3. časť. No a prepáčte, že budú zase reklamy. Prepáčte. A mimochodom vítame vás v našom štúdiu, ktoré je našom kanáli a kde budeme natáčať. Mimochodom upozorňujem, že výrobu toho štúdia je od Thumbnail Team, aplikácia, kde si robíte thumbnaily a tak. Dajte si proste do kanálu alebo a tak ďalej. Takže ideme na to, takže a som za chvíľku sa budeme lúčiť, takže prepáčte, lebo to je tak krátke video. Dobre, tak ideme na to. Hotovo. Tak mimochodom, tak čaute.